Všemovci Boh povolal z tohto sveta k sebe nášho brata Vladimíra. Jeho telo ukladáme do hrobu, aby sa vrátilo do zeme, z ktorej bolo vzaté. Kristus, ktorý vstal z mŕtvych, pretvorí raz naše smrteľné telo, aby sa stalo podobným jeho oslavenému telu. Preto odporúčame nášho brata Vladimíra Pánovi, aby ho vzal do svojho pokoja, aby jeho telo vzkriesil, keď príde deň posledný. Ja som vzkriesenie a život, kto verí vo mňa, žiť bude aj keď zomrie, a nik nezomrie na veky, kto žije a verí vo mňa. Bože, Ty si náš život a naše vzkriesenie. Ty sa neodvraciaš od nikoho, kto ťa prosí. Vypočuj nás hriešných, keď sa utekáme k Tebe vo svojom zármutku. Prosíme ťa, uveď svojho služobníka Vladimíra, zbaveného večnej smrti, do radosti nebeského raja medzi svojich svätých, skrze Krista nášho Pána. Amen. Zdravá z Mária, Nossa, te gira da boa. Mapi pra mende, mapi. Obrigado, tino telero, kodeča. Milan. Už super Milan. Mugaman. A svetlo večné nemu svieti. Nech odpočíva v pokoji. Božičko, Maďamke,